že by bolo dobré sa z toho ďalekého východu presunúť do stredu Európy, tak som mu dal nejakú možnosť a tipy, že čo by asi mohol robiť. A už vtedy sme začali v Rusku, ja som prišiel ako u neho na tú Čagu, v podstate útrive univerzity 3. veku v odbore mykológia. Dávam pánu docentovi. V seniorskom veku, prípadne ľuďom, ktorí majú nejaké zdravotné problémy a sú na nejakej inej forme dôchodku a skrátka majú čas a chcú ho nejako zmysluplne vyplniť. Takže títo ľudia, ktorých tu máme, zvolili správne a vybrali si predmet mykológia, ktorý je teda už viac ako 10 rokov. Publikácia o našej škole, prírodnej veľkej sily húb a húbových produktov. My name is Alan Chiza, originally from Uganda, but currently a PhD student in my first year at the Technical University in Zvolen, where I'm studying about the impact, the ecological and economic impact of mushroom farming. And Associate Professor Martin Pavlik is my supervisor. My name is Radoslav Krknavi. I'm studying a PhD program at Technical University in Zvolen. I'm focused on mycology. I'm mostly studying relation of mushrooms and heavy metals in the soil and how the heavy metals are accumulated in the mushrooms. But today's experience, maybe tomorrow's experience, which is mainly focused on production of various tinctures, is also very interesting because I find it that the medicinal mushrooms have a lot of potential in current medicine because usually when people are sick they just receive some prescription drugs and they just treat the symptoms, not the causes of the illness. No ja sa zaoberám húbami už desiatky rokov, lebo učím na lesníckej fakulte Technickej univerzity vo Zvolene a huby tam bereme ako súčasť života v lese. Ako huby, ktoré pomáhajú stromom pri výžive, ktoré ich po ich odumretí rozkladajú alebo ktoré medzi nimi vyberajú ako parazity tie najodolnejšie. No a potom som sa trošku dostal k hubám aj bližšie v rámci takých ďalších pokusov a znalostí, že ktoré z tých húb sú jedlé. Samozrejme, každý vieme, že veľa z húb sú jedlé, sú chutné a tak ďalej, ale veľa z tých húb som zistil, že obsahujú aj určité látky, ktoré sú zdraviu veľmi prospešné. At Mushroom Training and Resource Center, which we abbreviate as MTRC, we produce the mushroom spawn. We train farmers in mushroom cultivation, value addition and marketing. We also act as a collection center where farmers can collect or aggregate their mushrooms so that we market the mushroom products together. We started in 2007 and since then we have so far trained over 30,000 Ugandans in mushroom farming. No a prihlásili sme sa tiež na Univerzitu 3. veku, kde sme sa toho veľa dozvedeli, ale čo bolo pre mňa také najzaujímavejšie, že vlastne tie huby nie sú len jedlo, ale je to liečivo. A v mnohých prípadoch to pomôže. A veľmi som spokojná a nadšená z tejto fabriky, ako je v takých pekných hygienických podmienkach je to tu všetko robené a všetky tie produkty sú veľmi lákavé, čo človeka zvádza k hypochondrii, ale dúfam, že do toho neupadneme. Ďakujem. Chceli sme sa dozvedieť aj z pohľadu, ako to nazvem, praxe, že ako sa to v skutočnosti robí, ako sa vyrábajú tie lieky, výživové doplnky a ako to funguje. Kvôli tomu sme sem prišli, myslím. Ja už len dodám, že áno.
No a tým, že som spoznal tie huby ďalšie, viacej som do toho prenikal, tak zmenilo mi to život a teraz na dôchodku tá mykológia je mojím koničkom a keď môžem, tak som v lese. Mushrooms have a really big potential to cure the causes of the illness, not just the symptoms. So this is really interesting for me. I wouldn't say a fan or a believer, but I'm really support this movement. Yeah, pretty. Thank you for the expression. I support this movement because I think it's whatever is available in nature should be, I mean, in simple terms, good for people. Not only in medicine, or like a medicine part, as you can see behind me, but also there's some research about like psychedelic mushrooms that is currently, I mean, it's going for quite some time, but it's hard to break through to the stigma of psychedelic mushrooms being is only for like people who like drugs. But they can also be used for therapy, and many people are not yet aware of this, or they are ignorant, or maybe the country prohibits any use of these mushrooms altogether, or compounds, not only mushrooms. Therefore, I think any research or advancements in these fields are extremely important because I think humans can never like truly reproduce whatever nature can produce for us. We can like extract some compounds, do other things to it, but I think there is a difference between synthetically made compounds and naturally occurring compounds. They're also like present with other various chemicals in nature, whereas in laboratories it's just one compound with some fillings and I don't know. I feel like there's a lot of potential here. Chcel by som najskôr vyzdvihnúť áno docenta Pavlíka, pretože huby zbieram od malička, to je pravda. Poznám veľa húb, poznám, ale dubáky, kozáky, masliaky, lišky, proste otňovky. No ale chcem povedať tak, že v poslednej dobe sa zaoberám väčšinou teda smrčok. To je zvláštna huba, ktorú som predtým nepoznal a môžem povedať, že v sušenom stave, či je to tepelné upravované, je to na veľa spôsobov a môžem povedať, že to je jedna z najlepších húb, čo som akože zažil teraz posledných 5 rokov, preto som mu vôbec nepoznal. Chcem povedať jednu vec, že je to tretia najdrahšia huba po cordycepsu a ešte nejakému inému hríbu. No a chcem povedať, že táto huba, tento smrčok je ozaj, môžem povedať, že či sú to polievky, či sú to v sušenom stave, či je to čokoľvek, do polievek sa to dáva, do jedla je to kvalitná, dobrá huba. Currently, Uganda has only 8% of forest cover. Why? Because we have cut down most of the forests for agriculture. And as a result, because mushrooms normally inhabit forests, we no longer have a huge variety of mushrooms at Technical University in Zvolen. It's for me to get as much information as possible so that when I go back to Uganda, I'm able to promote fungal conservation, especially in the forest, and I hope it will also help to improve the forest cover in my country. There are quite a number of reasons more to that, but also I've noticed, for example, where I am right now, here in Czech Republic, I've realized that they have a huge variety of medicinal mushroom products. Pokiaľ je taká kombinácia, že huba je aj
jedlá, aj chutná, ešte aj zdravá, ako napríklad hliva ústricovitá, tak je to úžasná kombinácia, aby sme zjedli, čo je chutné a zdravé. Preto som začal svoj výskum napríklad s hlivou ústricovitou, s jej pestovaním na rôznych substrátoch. A vlastne týmto, pokiaľ som sa už dozvedel o nej z môjho pohľadu dosť veľa, začal som skúšať aj druhé huby. Či už je to huba shiitake, lesklokôrovka, Ganoderma lucidum, hericium, koralovec a rôzne ďalšie drevné huby, ktoré sú u nás v podstate v prírode v celku bežné a zároveň viem, že sú aj teda zdraviu prospešné. Snažím sa ich hľadať v lese, snažím sa ich spracovávať správnym spôsobom, aby som ich nejako nepoškodil pri nevhodnom nejakom spracovaní, hlavne teplotnom. A potom snažím sa ich konzumovať, pretože viem, čo ktorá tá huba obsahuje a na aký zdravotný problém môže byť užitočná. A snažím sa robiť aj propagáciu medzi mojimi študentami a medzi všetkými záujemcami o huby, ktorí chodia na moje kurzy. Takže dúfam, že tie prechádzky v lesom, ktoré sú spojené s aktívnym pohybom a spojené sú aj so zbieraním húb, môžu priniesť aj ten zdravotný benefit pre ľudí, ktorí ich nielen zbierajú, ale aj správne spracovávajú a konzumujú. Podobne aj dnes sme sa pozreli vo firme CB Farm na rôzne produkty, ktoré tu personál spracováva a vyrába z toho produkty, či už tinktúry, alebo nejaké prášky a tak ďalej. Všetko sú to úžasné veci, sú to veci, ktoré pomáhajú ľuďom pri rôznych zdravotných problémoch. Ostáva to len podporiť a dúfať, že ľudia začnú hubám veriť viacej ako možno nejakým chemickým látkam, ktoré sú nám z reklám, z televízie ponúkané zo všetkých strán. Takže treba veriť prírode, treba veriť jej sile a výsledkom prírody a jej síly sú veľa razy aj tie huby, ktoré nám môžu byť veľmi, veľmi prospešné.